Zaučenie kolegy Antona Wirtha mňa a mojich priateľov viedlo vnímanie potreby, rôznych potrieb a našich skúseností. Bolo to také prepojenie toho, čo my sme zažili a čo sme zase vnímali, že nás čo Slovensko potrebuje. Jedna z tých dôležitých potrieb bola potreba kvalitného humanitného vzdelávania. Pretože mnohí z nás zažili slovenské vysoké školy a zažili aj školy v zahraničí a vedeli to porovnať a videli, že to, čo sme zažívali na Slovensku, žiaľ, za veľa nestálo. A preto sme chceli umožniť slovenským študentom, ktorí študujú tu, aby zažili to, ako sa to naozaj má robiť. Aby zažili, že môžu študovať v prostredí, kde nie sú iba štatistickou jednotkou, že môžu čítať zaujímavé primárne texty od veľkých mysliteľov, nie iba skriptá, že ich pedagógovia môžu viesť k riešeniu problémov, nie iba k memorizovaniu nejakých faktov. Čiže to bola prvá taká veľká potreba, ako vychádzajú sa z našej skúsenosti. A možno druhá je vnímanie toho, ako vyzerá slovenský verejný život. Slovenský verejný život vyzerá tak, ako vyzerajú ľudia, ktorí v ňom pôsobia. A podľa nás je veľmi dôležité, aby tí ľudia, ktorí sú inšpiráciou a vzorom pre ostatných, boli sami charakterní, nasledovania hodní. Čiže aby to boli slušní, charakterní ľudia. A takí ľudia nepadajú sami z neba. Na to, aby sa človek takým stal, potrebuje prostredie, komunitu, podporu, formáciu, vzdelávanie. A preto vzniklo vlastne kolegium Antona Wirtha.